Ahoj, vítajte v druhom dieli retro pohľadov na staré meráky. Zmenil som troška poradie. Chcel som ukázať takto BM595, ale ukážeme si teda niečo také light. Konkrétne metru PK350. Kúpil som si ju čisto z pasie, vo veľmi zachovalom stave za 20 eur, no človek si povedal, nekúp to. Takže, využiteľnosť, k tomu si povieme za chvíľu niečo. Ono by to asi aj malo nejakú využiteľnosť a možno, že aj bude mať, ale primárne to teda bolo kupované viac menej do zbierky. Čo ma na tom zaujalo je v prvom rade a čo musím podotknúť a vypichnúť je tento prepravný kufor. Toto je vec, na ktorou som sa ja nikdy nezamyslel, ale keď som videl toto, tak skutočne som sa zamyslel nad tým, že aké púzdra chodia k merákom. Proste aj multimetre v tejto triede, ako Fliuk 87, tak príde s jednoduchou brašňou, kde je problém ukladať veci, je problém tam skladovať aj nejaké príslušenstvo. Není tam návod napríklad ani na manuál, hej? Takže ja manuál nemám so sebou, keď potrebujem niečo rýchle nájsť, tak proste celé zle. No a Metra mala geniálne kufríky. Či už to je teda táto PK350, alebo to je sada QU500 s PU500, alebo to je holá PU500. Oni tam majú na všetko miesto. To je vec, ktorú dnešní výrobcovia dosť podceňujú. Pozrime si napríklad takú PU500. Dokonale premyslené, samozrejme, na tú dobu, v ktorej to bolo, v ktorej to vznikalo, tak je jasné, že nemohli čarovať, nebolo toho toľko, neboli také materiály, ale na tú dobu je to perfektne premyslené. Máme tu samostatný priestor pre meracie hroty, máme tu návod, miesto na návod na použitie, kde sú aj schémy, takže keď niečo narýchlo neviem, tak chytím návod. Tento deklík je na cvočkoch, takže ja ho viem dať dole. Skúsim toto jednou rukou, keď v druhej mám kameru. Až sa mi to, a podarilo sa. Takže viem to nosiť dielne teraz takto. Prístroj nemusím vyťahovať vôbec z toho. Pichnem tie banány tadito. No a keďže to nemalo stojánek, tieto meráky, tak mali aspoň tak uspôsobené púzdro. Hej, takže toto je jednoduché púzdierko na jeden merák. Môžeme si voľakedy potom ukázať v rámci týchto retro videí aj tú QU500, že tá tam mala bohatšie príslušenstvo a tiež k tomu mala kufrík. No a toto je vlastne niečo podobné. Tu vidíme, že máme miesto na zdroj s baterkami, tu je miesto na tento kábel, takže keď sa donabíja, tak ten sa sem strčí. Tu je miesto na samotný merák, návod pekne vôjde z vrchu alebo zo spodu tohoto zdroja. No a potom tu máme takýto vačok. A v tom vačku máme dva meracie hroty, ktoré vyzerajú takto. Štandardné metrácké. Akurát, že druhý koniec nemajú klasický banán, ale vyzerá to ako zdierka 2 mm, ale nie je to úplne ono. Nevýhodu si povieme za chvíľočku. No, čo je zaujímavé na tomto prístroji je táto baterka, alebo teda tento zdroj, PK350. Nachádza sa tu 18 batérií 1,2 V, nikel kadmiových pôvodne, teraz sú po výmene sú tam nikel metalhydridové, kvôli lepším vlastnostiam troška oproti nikel metalhydridovým. No a týmto sa napája vlastne ten kliešťak v teréne. Dnešné meráky idú z 9 V baterky, takže je to také troška vtipné. Zaujímavé je aj toto riešenie, že máme tu v podstate 4 tlačidlá, nabíjanie baterky, potom použitie tohoto ako zdroja, čiže v tomto režime nenabíjame baterku, ale ani nespotrebujeme energiu z bateriek, ale je tu vnútri stabilizovaný zdroj s trafačikom, jednak sa z neho nabíjajú baterky v tomto režime a v tomto režime slúži ako stabilizovaný zdroj pre ten kliešťak. No a potom tu máme taký druhý chlievik, kde je zobrazená baterka, tam máme tlačidlo s rovnakým označením, čiže toto, takže v tomto režime beží prístroj z bateriek. A checkbat je kontrola batérií, tu sa proste len zaradí nejaký odpor a zaťaží sa tá baterka, takže môžeme si skontrolovať, či sú nabité, alebo sa len zdajú nabité, že po zaťaži to jednoducho klesne. Že taká zaujímavosť.
je to sranda, no tak kto by dneska vláčil takýto kufor. Ale povieme si, že má to aj svoje výhody. Teda nie ten zdroj, ale ten kliešťak. No, kliešťak vyzerá asi takto. Tu ozaj není čo opisovať. Toto je prípojka na pripojenie k tomu battery packu alebo k tomu zdroju. Zapínacie tlačidlo, prepínač rozsahov podľa tabulky, nebudem to vysvetľovať. S tým, že meranie ostatných veličín, odpor a napätie prebieha automaticky. Máme tu kladnú zdierku spoločnú a pre napätie máme jednu a pre odpor druhú. Ako náhle tam ja pichnem ten hrot, tak vnútri sú mikrospínače, ktoré nám prepnú teda to meranie na buď napätie alebo odpor. Zaujímavé je riešenie hold funkcie. Vnútri je použitý prevodník ICL7106. Keby boli použili 7116, ten už mal hold funkciu. Tuto to riešili prostým kondenzátorom, ktorý je priamo na vstupe do AD prevodníka. Takže týmto tlačidlom jediné, čo sa stalo, sa odpojilo meracie ústrojenstvo, akékoľvek, či to už je napätie, odpor alebo prúd kliešte. No a vlastne ostalo v kondenzátore ten náboj, potom vstupoval do toho AD prevodníka, to napätie, ktoré tam predtým bolo. Takže úplne primitívne riešenie, nespoľahlivé. Takýto hold vydrží pár chvíľ, dokedy sa nevybije kondenzátor, potom je po ňom, kdežto keby tam použili riadne ten obvod, aký má byť, tak ten hold tam funguje kľudne aj rok, pokiaľ sa nevytlčú baterky alebo nedojde k nejakej inej udalosti. Zobrazenie je 3,5 miestne cez LCDčko, môžeme si to spustiť. Meria to jednosmerný prúd a iba jednosmerný prúd, to znamená, že není tu meracie trafo, ale len halová sonda. Nič iné to merať nevie. Zobrazenie je na 3,5 miestnom displeji LCD. No a samozrejme potom meria napätie. Tiež len jednosmerné, takže žiadne iné. Takže to je prvá nevýhoda, dali k tomu dva čierne hroty. Na meranie v jednosmernej sústave sa to proste nehodí. Mal byť jeden červený, jeden čierny, aby som vedel, lebo zobrazuje to aj polaritu, takže jednoducho musím si tie káble stopovať kam idú. To je blbosť, to sa nerobí. No, čo sa týka použiteľnosti tohoto meráka, spomenul som, že meria do 2 kA, takže je to veľmi slušné. A merače, kliešťaky, ktoré idú do 2 kA sú pomerne drahé, takže za cenu 20 € v tomto stave veľmi zachovalo, je to good. Napríklad pri meraní štartovacieho prúdu len treba spraviť jednu dôležitú úpravu, pretože vzorkovanie za prvé, vzorkovanie je 3, tuším, že 3,5 meraní za sekundu to vychádzalo, to je prvá vec. No a druhá vec je, že keďže máme na vstupe toho AD prevodníka kondenzátor, tak bol k nemu predradný odpor, čiže keď som zapol zdroj, tak dlhšie to nabiehalo, kým sa ten kondenzátor nabil na tú hodnotu. Takže zase zle. Ten odpor treba vyhodiť, kondenzátor tam môže ostať kvôli tej hold funkcii, to sa tam hodí. No a druhá úprava spočívala v tom, že kondenzátor RC členu pre taktovanie toho obvodu som zmenil z 100 pikofaradov, čo zodpovedalo zhruba 48 kHz, na 50 pikofaradov. Takže CCA s hrubým výpočtom 100 kHz je taktovacia frekvencia, takže to zodpovedá približne dvojnásobku meracej frekvencie, čiže nie 3,5, ale 7 meraní za sekundu. Je to pomerne rýchle, takže už teraz po tejto úprave sa dá zachytiť aj štartovací prúd akumulátora, ale je to nutné vykonať, lebo inak je ten merač v podstate takmer na nič. Jedine, kto by ešte opravoval zváračky alebo tak, ale nás opäť vláčiť do terénu niečo takéto. Pokiaľ človek nie je zberateľ, tak je to buď choroba, alebo potom neviem. Ja rozhodne by som toto nevláčil nikde a ani by som to nevlastnil, ale to je tá choroba, chlapci. Ďakujem za pozornosť, čaute, držte sa a hlavne zdraví.